Prirať správne autora k literárnemu dielu. Tu môžete získať až 10 bodov. Ako sa volá známy slovenský maliar, autor diela Zbojnícky tanec a Na pole. Takto to vyzeralo na obecnom úrade v Ostradiciach. Seniori z okolitých obcí si sem prišli zahrať kvíz. Som im chcel urobiť nejakú zábavu, ale nie zábavu typu len vyložte si nohy a pozerajte, ale aby sa aktívne zapojili. Starosta obce Malé Uherce preto vymyslel špeciálny senior kvíz. Určený je nielen pre dôchodcov z jeho dediny, ale oslovil aj seniorov z okolia. Som veľmi rád, že sa nám podarilo dať dohromady 5 obcí, ktoré sa zapojili, ktoré postavili tie týmy. Chceme si dokázať, čo vlastne vieme a čo nevieme, lebo keď pozeráme televízie, tie kvízy všelijaké, tak vieme to na 90%, alebo teda aspoň ja hovorím za seba. Ale skutočne je asi trošku inakšia. Dali sme sa na to, že však skúsime, či nám to pôjde, alebo nie. Lúštime križovky, sudoku, takže chceme sa stále zdokonalovať. Je vidieť krásne na nich, keď im položím tú otázku kvízovú, ako sa im tie všetky mozgové závity rozbehnú a ako začnú rozmýšľať nad tým, aby to vedeli. Kvíz hrajú každé 2 týždne vždy v inej obci. Stretnú sa nielen dôchodcovia, ale aj starostovia. Ja sa len teším z toho všetkého, lebo oni sú radi, majú vyplnený čas. Každé kolo tých kvízov je vlastne zložené z troch samostatných kôl. V každom kole máme 9 otázok. Mňa prekvapili otázky, tie latinské názvy, čo boli tu. To som sa učil ruštinu, aj som z nej maturoval, kedy, ale latinčinu bohužiaľ nie. Dobre nám to ide, chvála Bohu, zatiaľ sme spokojné. Celkový víťaz bude známy po 8 kolách, teda koncom februára. Atmosféra fantastická, neskutočne. Pohoda, žiadne prieky, žiadny problém. My to bereme tak športovo. Tak trošku sme sa rozčulili minul, ale už to opadlo. Lebo sme si hovorili, že nie je dôležité vyhrať, ale zúčastnení. No.